Celý deň. Čo proste, neviem, či niekto ma nenatrá, alebo takto. Sa na uliciach niečo deje. Toto je obraz doby. Peter Baťány. Zuzana Fialová. Naposledy. Dobre. Dobre? Nepočujem. Dobre. Robert Rod. Čiže ja nemám Nokiu. A čo máš potom? No, Eurotel. Jan Kroner. Vo filme, na ktorý sa dlho čakalo. Na piču mi je celé toto mesto vyjebané, hnusné. Jebeš, brat! A ty si úplný kokot! Ty kurva, dneska každú ujebanú korunu, aby si strážil. Bruce Willis, Uzeránsky! Však nevidíš ty svíčky, to je všetko pozitívna energia. Dojdeš sem a zajebeš to tu celé, kurva. Nedá sa nejak Finančne. Bratislava film. Z ulice do kina.